Ahojte sektoráci, takže dnes tu máme ďalší podcast, tentoraz témou je Western, alebo ak chcete Divoký západ a hry s touto tematikou, ktorých je naozaj neúrekom a už vlastne od čias 8 bitov. Dnes sme tu v zložení Saver, Čauko. Vlado, máme tu aj nášho hostia, Juraja. Ahojte. Áno, jasné. No a ja som Uni. Takže Western ako téma je skutočne zaujímavá. Samozrejme, poznáme mnoho filmov s touto tematikou a Western patrí jednoznačne k tým klasickým motívom a témam, ktoré s obľubou využívajú nielen filmári, ale aj herní tvorcovia, pretože je to jednoducho prostredie, ktoré je lákavé, dobrodružné, možno trochu zromantizované, ale hlavne sú tam tí dobrí, aj tí zlí, takže krásne sa tam dajú rozohrať rôzne šarvátky. A je to skrátka výborný podklad pre hry, kde sa dá rozohrať dobrá zápletka a príbeh. Tam je aj dobrá vec, že sa dá vyberať, že ktorá je dobrá, ktorá zlá strana. Že raz sú to kouboji, raz indiáni. Áno, väčšinou je to... To je hlavne nejasné. Tam sa vlastne, ako to vezmeš, lebo tam máš ten model presne toho, akoby stretu dvoch civilizácií alebo toho dobíjania západu a máš tie tradičné westerny, kde proste Indian predstavuje divocha, toho vlastne barbara, ktorého treba polúčtiť a potom je tam ten akoby opačný princíp, keď ako za mladí sme hovorili o koubojkách a indiánkach, kde bolo jasné, že kto je kedy hlavný a toto je na tom krásne, že si vlastne môžeš vybrať stranu a takéto to dobro a zlo je tam tak relatívne, akože relativizované. Aj za mladí nám to hlavne filmy ukázali, Vinetu a aj Bud Spencer a Terence Hill, tam boli také dobré série. Áno, presne, toto sú dobré príklady. Ja som inak teraz videl jeden dokument práve, kde sa polemizovalo o Vinetuovi a o tom, že či je dobré, že si Európania z neho urobili ikonu a hrajú sa na indiánov, či to nie je znevažovanie kultúry a tak ďalej. No ale my chceme hovoriť dnes predovšetkým o hrách, takže sa zameriame na to. Samozrejme, mohli by sme veľa hovoriť a dlho hovoriť o filmoch a polemizovať o tých kultúrach a tak ďalej. No, najnovšie je v móde práve aj rozprávať sa o tom rasizme a tak ďalej. My sa však chceme zamerať naozaj na hry a na kvalitu a obsah tých hier, takže myslím, že sa sústredíme na túto tému a asi by bolo najlepšie začať teda niekde v tých počiatkoch videohernej zábavy s westernom. Prvú westernovú hru, ktorú som hral v coin-upových automatoch a zase si nespomeniem na názov, ale bol to ten princíp toho tasenia. Bol to ten princíp toho vlastne, akoby tá základná schéma bola vlastne ten súboj vlastne na kolty z očí v oči. To, kde vlastne ani nešlo akoby o... vlastne narratív herný bol obmedzený na to rýchle tasiť a streliť na terč vlastne, respektíve do súpera. Ale názov toho automatu si nespomeniem. A je to rok 84 zhruba. Aj tam boli tie prvé automaty s tými svetelnými zbraňami alebo nejaké mechanické, si pamätám. To boli dokonca vlastne ešte presne, že automaty pred videohrami. V Bratislave existoval Luna Park, kde bola takáto hra jedna, dokonca, ak sa nemýlim, tak mala písané písmo azbukov, ale je to vlastne technológia pred tým videoherným tradičným. Áno, ale je dobre to spomenúť, lebo presne tak ono to vlastne začalo, presne ako hovoríš, už týmito automatovkami a týmito rôznymi pištolkami a podobne. A opäť sa tam potvrdilo vlastne, že Western je jeden z tých vďačných motívov, lebo na toto sa ideálne hodí. No a potom vlastne áno, potom to už prešlo na tie domáce počítače a 8 bity a tam boli väčšinou hry, práve tiež to začínalo asi hlavne jednoduchými hračkami, kde boli nejaké tie poligóny a jednoduché duely. Tedy ešte boli také pixely skôr. Áno, skôr také pixely, že mohol to byť kouboj alebo aj niečo úplne iné. Ja som tedy hrával Stage Coach, tam som na takom koni naháňal dostavník, ale neviem, či som ho niekedy chytil. A potom si ešte pamätám na Custer's Revenge, čo bola. Áno, taká... Custer's Revenge, o tom sme sa rozprávali aj nedávno, či je to hra vhodná do westernovej témy, lebo tam bola taká chulostivá scéna, ale keďže to bolo celé z pixelov, tak myslím, že to bolo skôr humorné ako nejaké pohoršujúce, alebo tak. Sa to nedalo rozoznať a bolo to neoficiálne, hlavne oni to vtedy
neoficiálne vydávali. Ešte to asi aj pokračovanie dostalo. Tam na tej hre je krásne vlastne, že a s tým sa budeme stretať veľmi, že ten vlastne videoherný westernový svet je vlastne rozšírením tradície, ktorá mala až taký ako vyslovene, že folklórny charakter, lebo keď si všimnete názov, tak to je odkaz priamo ku generálovi Custerovi. K vlastne generálovi vojsk, ktorý taká slávna prehra generála Castra s myslím, že s Jeronimom. A teraz ospravedlňujem sa, ak to nie je presné, ale je to vlastne súčasť ja takého to toho veľkého upravím. Folklóru, ktorý vošiel do ľudových piesní a tak ďalej. A máme vlastne prvú videohernú, prvú hru, ktorá priamo odkazuje na ten obrovský akoby westernový kontext, ktorý akože ako my sa tomu budeme vyhýbať samozrejme, ale nebude sa to celkom dať práve preto, že western vlastne pokračuje v tej obrovskej tradícii toho divokého západu a to je čosi, čo je takou akože esenciálnou súčasťou kultúry. Ja viem, že dnes sa to takmer stratilo a budem sa snažiť hovoriť menej, sľubujem, ale to považujem za dôležité povedať, lebo ja som ešte z generácie, ktorá sa vlastne podstatnú časť detstva hrala na kovbojov a indiánov. To znamená, že kamkoľvek, kedykoľvek, čelenku, nejaké atrapy zbraní a už aj sme sa išli skalpovať. Takže to bolo také, že ako veľmi intenzívne. Dnes sa to samozrejme stratilo, ale proste ten western bol takým jedným z pilierov populárnej kultúry určite. A teraz som asi na chvíľku ticho. Áno, tu máme veľa spoločné. Ja tiež hrával som sa často na tých indiánov. Teraz dá sa povedať, že sa hrávam skôr na kovbojov. K tomu sa môžeme vrátiť neskôr. Ja len poopravím, správne si spomenul, že ten Custer, že to bol vlastne významný vojenský líder americký, no a tá vojna, nebolo to proti Jeronimovi, boli to Sioxovia, Dakotovia, Lakotovia. A vlastne bola to legendárna bitka, pretože Američania si chceli podrobiť Indiánov, ukázať im svoju prevahu, ibaže v tej bitke generál Custer, ktorý podcenil Indiánov a bol arogantný, tak nakoniec tú bitku prehral. A len pre zaujímavosť na strane Indiánov tam bol legendárny šialený kôň alebo Crazy Horse. Takže to bola naozaj veľmi legendárna bitka, ktorá sa zapísala do dejín. Američania urobili z Custera veľkého hrdinu, v skutočnosti to bola výhra Indiánov, aj keď potom už pre nich nastali ťažké časy. No ale k tomu ďalej už teraz nemusíme. Vráťme sa teda k téme. Toto bol jeden z tých dôležitých skutočne motívov, ktorý sa objavil v hrách a nie jediný. Samozrejme aj iné udalosti sa potom premietli aj do tých videohier, alebo hrdinovia, niektorí vymyslení, niektorí fiktívni. Napríklad máme aj videohry, kde je Lucky Luke, alebo aj Saver tu už nespomínal, Bud Spencera a Terence Hilla. Nedávno vyšla taká jedna hra s nimi, ktorá síce nebola čisto westernová, ale bola tam aj westernová pasáž. Bola to Bud Spencer and Terence Hill, Slaps and Beans. Ja ešte chvíľku zostanem pri tých 8 bitoch, tam vlastne môžeme ich len tak rýchlo preletieť. Väčšina z nás v tom období asi nejako špecificky tie westerny nejako nezaznamenávala. Samozrejme, že sme ich hrali, ale bolo to skrátka už dávno. Matúš tu s nami nie, ale on napríklad mi povedal, že by sme tu mohli spomenúť jeden z titulov na Atari 2600 Outlaw, to rád hrával, to je jedna z tých pixelových, alebo potom Wild Gunman. No, ja o chvíľku vás pustím k slovu, ja len ešte dodám, že moje také prvé westernové hry, ktoré som tak si pamätám, boli na Sinclair ZX Spectrum Plus a bol to Gunfight, to si pamätám, to bol taký panáčik, čo chodil po meste a občas mal nejaké duely s pištolníkmi. Čo vaše prvé westernové hry? Ja veľmi, veľmi neskoro pravdepodobne išlo o niektorú zo sérií na PS2, takže vyslovene, že som to už bral ako návrat do detstva a vlastne nešlo čisto westernové hry, ale hry s westernovými motívmi. Je tam, myslím, že to bolo Gungrave. Myslím, že to bolo Gungrave. Tá postava bola taká troška anime štilizovaná postava, ktorá chodila s takou truhlou na pleci. A mal, myslím, samopal. Bolo to taká, proste Gungrave sa volala tá hra.
A druhá, ktorá bola taká, akože sa jeden diel sa myslím odohral na Divokom západe a bol taký akože veľmi mýtizovaný Divoký západ s upírmi a tak ďalej a to bolo myslím Darko, čiže FPS-ka, ktorá vlastne spájala westernový motív s motívom nadprirodzeným. Keď už hovoríš o tom nadprirodzenom motíve, bola napríklad aj taká hra, ktorá taktiež spájala tieto veci s westernom a to bol myslím Hard West. Ten vyšiel pred niekoľkými rokmi. To bola ťahová stratégia s nadprirodzenými silami. V roku 2015 vyšiel. Takže keď už si to Jasné, spomenul z jasné. tohto. A tu asi teraz čítam popis k tomu Darkwatch a je to hra, ktorá mixuje western, horor a steampunk. Takže Áno. hej. A viem, že a toto je nejak legendárne, lebo to bola vlastne jedna z prvých hier, v ktorej som ja vlastne prepadol čaru kooperatívneho hrania, že sa nám vlastne, že sme hrávali dvaja v split screene. A to bola veľká radosť. Darkwatch má miesto v pamäti práve výrazne kvôli tomu, že sme si organizovali už ako otcovia od rodín prakticky také tie herné víkendy a tam sme. A toto bola myslím prvá hra, ktorú sme takto prechádzali. Dobre, pardon, pokračujeme. V poriadku. Vlado, aj teba poprosím. Ja viem, že nejak western nie je tvoja silná stránka, ale myslím si, že nejaké westernové hry si hral, tak čo nejaká tvoja z divokého západu? Vieš čo, ja sa priznám, že ako vravíš, že nebola to úplne, alebo nie je to moja silná stránka, ale keď som si pozeral hry, že ktoré som hrával a podobne, tak samozrejme aj to, čo Matúš povedal, že netreba zabudnúť ten Outlaw, ale určite, čo netreba zabudnúť, je Sever proti juhu, čo bola podľa mňa veľká vychytávka, akože čo sa kedysi hrávalo. Teraz neviem, že na ktorých to bol PCčka, kde ste museli preberať jednotlivé tie štáty a vykradali ste tam ten vlak. Takže to si myslím, že bola úplne pecka. A čo možno, podľa mňa je to westernová hra, aj keď to není westernová hra, tak Prepáč, ja ťa na chvíľku preruším. Presne si mi to nahral, lebo ja som presne túto hru chcel spomenúť a teraz pokračuje ešte sa, ja k tomu trošku potom vrátim. Hej, a akože ten Sever proti juhu bola akože pre mňa top v danom období, že to bola naozaj zábavka, či hral človek za jednu, za druhú stranu. Ale čo určite pre mňa bola, že super hra, Beer Tapper. Neviem, či si to pamätáte, to je proste, čo ste v Salóne? westernovom salóne a hádžu vám piva a vy to musíte chytať. Jasné, áno, poznám. Hej, to asi Takže všetci poznáme, ale nikdy som... podľa názvu mi to som si nespomenul, ale áno, tie piva, keď tam chytáš, presne viem. Pravdepodobne A to to bola poznajú aj tiež taká... poslucháči, minimálne ak sa dívali na prvého Ralfa Rozbito, tak tam oni chodia k nemu na pivo. Aha. Film Ralf Rozbito, ten prvý vlastne s Ralfom, o tej vlastne herni, tak oni vlastne tie videoherné postavičky sa stretajú u Tapra na pive. Aha, super. Tak vrajem, toto ma úplne tak napadlo, že keď sme sa bavili o tom divokom západe, že však aj toto do toho patrí, si myslím, a bolo to naozaj, že plame tiež taký titul veľký. Áno, ja sa na chvíľku vrátim. Ten Sever proti juhu alebo Northern South, myslím, že to je naozaj jedna z takých pamätných hier. Nie je to vyslovene divoký západ, ale ako to už bolo spomenuté, patrí to k tejto téme a súvisí to, lebo napríklad aj mnohí hrdinovia divokého západu sa zrodili práve pôvodne vo vojne Sever proti juhu. Napríklad aj Jesse James je hrdina, ktorý bojoval na strane juhu, teda konfederácie a aj po tej vojne, hoci ju ten juh de facto prehral, ale práve Jesse James bol obdivovaný južanmi ako hrdina, ktorý bojuje za práva toho juhu aj po skončení tejto americkej občianskej vojny. No a určite myslím si, že väčšina ľudí, ktorá hrávala hry na 8 bitoch, tak toto bola jedna naozaj z tých kultových a pamätných hier Sever proti juhu, ktorá sa objavila na viacerých platformách. Zase Ja môžem len ešte, krátka pardon, poznámka, ešte. ale len krátka Áno. poznámka, vlastne to obdobie historického to historické obdobie Divokého západu vlastne začína americkou občianskou vojnou a vlastne končí vlastne revolúciou Pančoviou v Mexiku. Takže je to vlastne zhruba je to plus minus 50 rokov, druhá polovica 19. storočia, kde teda v juh proti severu vlastne začíname. A končíme tým Pančovým. A tam je veľmi pekné vo vzťahu k americkej histórii to, že
vlastne dlho vlastne zakazovala konvencia, lebo nie, že juh prehral, fakticky juh prehral, ako prehral radikálne a akože definitívne. Ale práve v tej kultúrnej konvencii bolo toto zakázané akoby tematizovať, vykresľovať Južanov ako záporákov, práve kvôli tomu, aby ten rozkol tej občianskej vojny nepretrval v tej spoločnosti. Takže aj teda Jesse James, ktorý vlastne mal charakter toho, akože je to presne ten model akoby zločinca, ktorý sa idealizuje, tak aj ten vlastne vstúpil do takého toho, ako do tej mytológie. A to je zase dám sa odmlčím, ale Jesse James vlastne na divokom západe pácha svoje neprávosti a paralelne s tým na západnom pobreží a na východnom pobreží vlastne v tých civilizovaných vlastne už vlastne New York a vlastne na tomto pobreží už vlastne existuje ako literárna postava. Teda ako idealizovaný obraz samého seba. Čo je zase veľmi zaujímavé, lebo ten človek ešte reálne žil a už sa o ňom písali knižky. Áno, áno, toto je veľká pravda. Všetko vlastne, čo si povedal, že bol idealizovaný, lebo v skutočnosti bol to vlastne gangster, povedzme si rovno. A aj naozaj vychádzali aj tie romány o ňom ešte v čase, keď žil. A určite inšpiroval aj hry. Tam by som spomenul, v tých hrách síce priamo, teraz mi nenapadá nejaká hra, kde by sa priamo spomínal Jesse James, ale určite sa objavilo jeho meno aj v nejakých videohrách. Ale napríklad konkrétne viem, že jedna z častí série od Techlandu bola inšpirovaná tí, čo sa trošku vyznajú v histórii Divokého západu a trošku poznajú Jesse Jamesa. Séria Call of Juarez, druhý diel, to bol Bound in Blood, sa myslím volal, to bol práve príbeh dvoch bratov, ktorý začínal americkej občianskej vojne, ak sa nemýlim. A tu je taká paralela, lebo práve podobným spôsobom začínal aj Jesse James s jeho bratom Frankom. Tiež to boli bratia, ktorí prežili americkú občiansku vojnu na strane juhu. No a potom už vieme, že ako to pokračovalo ďalej. Keď sme pri Jesse Jamesovi, tak máme vlastne Gunfightera. The Legend of Jesse James. To je bola strieľačka, myslím, že na PS1. Na PS1 aj z 2001. Tam bola aj dvojka Revenge of Jesse James potom. Aha, v 2003. roku. No vidíte, takže sme predsa našli nejaké hry, kde sa konkrétne spomína. Neboli tam vysoké hodnotenia, okolo 55, to malo priemer iba. Tam je ešte potom, a teraz zase, to je presne to, akože, už sa k tomu nejakým spôsobom dostanem, ale nechcem to predbiehať, ale tam sa, myslím, že minimálne sa objavoval ako meno na plagáte, kde si akože taký ten autentický moment, neviem, či v Gun, alebo v prvom Red Revolver, tak sa tam objavil akože taký ten, akože nie on ako postava, akože hrateľná, alebo NPC charakter, ale teda ten ako nehrateľná, ale ako proste odkaz na ňo, že taký ten typický wanted a tam tá fotka a cena. Áno, áno, to je myslím si dosť reálne, lebo veľa hier aspoň takýmto spôsobom si nejako chcelo pripomenúť tie legendy Divokého západu a tak, takže určite áno, viem, že aj ja som sa niekde s tým stretol, len nie ani tak ako primárnu postavu, ale presne ako hovoríš, nejaké tie plagáty alebo nejaké také skryté odkazy týchto hrdinov Billy the Kid a podobne. Jednoznačne áno. Saver, čo tvoje prvé pamätné hry? To som už spomínal, ale keď sa tu spomínalo... Castera. Ja som, hej, aj Stagecoach, ale keď sa spomínal prvý Outlaws ešte z Atari, tak potom v čase 386, niekedy v 97. bol Outlaws nový od LucasArtsu. Ten už bol 3D a myslím, že mal aj multiplayer, to bola vtedy taká dosť výrazná hra. To je jedna z naozaj z tých prvých mojich hier a z tých prvých pamätných, ktorú som si veľmi užíval. Saver, mal si pravdu, že tam bol aj multiplayer a práve na ten si spomínal, bola to, neviem či úplne prvá, ale jedna z mojich prvých multiplayerových prestreliek, práve preto si na to dobre spomínam.
Viem, že tam aj boli také zaujímavé vtipné momenty. Bola tam jedna postava ženy v multiplayeri a to sme sa vždy smiali, keď kamarát mal tú ženu a sme ju zostrelili a ešte tam boli tie také smiešné zvuky, tak ako keby zakvákala. Takže to boli naozaj také momenty, že tú hru som si užil, tú hru si pamätám a bol to naozaj skvelý multiplayer, ale malo to aj výborný príbeh a veľmi dobrý soundtrack. Tam začiatkom tisícročia, teda tohto tisícročia, okolo roku 2004 vyšla Red Dead séria od Rockstaru. Tam bol prvý Red Dead Revolver, ktorý ešte bol iný, ako ho poznáme teraz pod Redemption. Bol to ešte koridorový, priamočiar je viac obmedzený, ale bol to jeden z výrazných titulov, ktorí potom posúvali túto celú oblasť vpred. Začali aj viac vychádzať tie kovbojské hry, myslím, že aj Call of Juarez vyšiel práve v tom čase. Tam je to teraz, najprv bol Red Dead, myslím, Red Dead Revolver a potom bolo Gun bezprostredne, dokonca neviem, či tie hry nevyšli takže rok po sebe, alebo tak, Hej, v takom tom rok po sebe, no a 2005. v takom tom priamom súboji a akože pre mňa bol ako Red Dead Revolver vyslovene ako hra, ktorá pôsobila na mňa ako zjavenie, práve ale kvôli tomu, že ja som v Red Dead Revolver som sa konečne mohol zahrať na kovboja takým tým spôsobom, že už to nebolo to reálne hranie kde si v parku, ale tie pocity boli úplne akože, takmer identické, že ako ten divoký západ, ktorý bol vtedy tam spravený takým tým svojským spôsobom, tak bol, akože pre mňa to bolo fantastická hra, jazda na koni, strelba, tie súboje, ktoré tam sa tak zvláštne menil čas. Bola to akože hra, ktorú veľmi intenzívne si akože pamätám a vlastne od tých čas sa vlastne považujem za fanúšika akoby tejto série, ako takého až takého ortodoxného, by som povedal. No, ten revolver bol kvalitný. Gun už potom ten ďalší rok, čo vyšiel, Neversoft to vtedy tak skúšal, ale veľmi to nevystihol. Bolo to krátke, ale aj keď intenzívne. Možno to nemalo až Ale takú hĺbku. to je pravda, ale zase bola to hra, ktorá bola takou odpoveďou na konzolový Red Dead Revolver a Gun bol populárny práve potom hlavne na PC, kde ten Red Dead nebol, bohužiaľ. A vlastne ešte donedávna celá séria nebola. A vieme, že máme zatiaľ najnovší diel z Red Dead série na PC. A ten Gun vtedy bol práve pre PC hráčov zaujímavý, lebo priniesol ten otvorený svet. Jazdu na koni, strieľanie banditov a tak ďalej. Takže pre mňa osobne to bola celkom fajn hra. Akože ja si na Gun si tiež si spomínam akože na Gun v dobrom a práve presne, že ten otvorený svet bol možno taká tá devíza, ktorú ten prvý Red Dead Revolver akože nemal, ale bola tam potom taká tá túžba, že človek mal chuť akože vydať sa kamsi a toto ten Gun, ako minimálne toto ten Gun nahradil vtedy. Red Dead Redemption bolo pokračovanie Revolveru, ale to vyšlo o 7 rokov neskôr, 2010, a tam už ponúkli aj ten otvorený svet a v podstate čerpali už vtedy z GTAčka, kde už Rockstar vedel, ako má robiť tie vedľajšie úlohy a všetko, a vytvoril tiež takú legendárnu hru. A tam je inak, zase to je také akože relatívne iné hranie, ale viem, že toto sú hry, ako minimálne, ako nie, toto sú hry, ale v podstate v Red Dead Redemption aj v tom prvom, ale aj v tom druhom vlastne nie je až naozaj, že až nie je sekvencia, ktorá by neodkazovala či priamo alebo nepriamo na nejaký film. Kde je vlastne, akože, keby sme chceli urobiť encyklopédiu westernov, a že ich teda je, tak jeden z dobrých motivov by bol začať analyzovať práve Red Dead Redemption ako súbor citácií z rôznych akoby veľkých legendárnych príbehov divokého západu, ktoré potom našli svoj odraz v kinematografii. Toľko k tomuto. Hej, tam Rockstar to aj v GTA dosť používa a odkazuje sa na rôzne filmy. A ideme na Redemption, teda pôjdeme na tú dvojku. Môžeme ísť. Lebo to je hra, ktorú ja doteraz hrávam pomerne intenzívne, ako si ušetrím si ju. Doteraz som mu teda neprešiel a pravdepodobne na 100% ani neprejdem, ale keď mám troška času, že sa môžem vrátiť k hraniu,
tak sa vraciam k Red Dead Redemption 2 a som teda absolútne nekritický vo vzťahu k tej hre, lebo akoby zase také tie, akože všetko, čo mám na Westerne rád v tej hre je. Ona vyšla teraz v roku 2018, najskôr na konzoli a už konečne prišla v roku 2019 aj na PCčka. Takže konečne sme si ju zahrali aj tu. A tam vlastne bol urobený taký ten, až taký ten skôr fanúšikovský fail, že vlastne keď vychádzala tá veľká edícia, ako tá zberateľská, tak vlastne súčasťou nebola hra. Čo je dobre pripomenúť, že vlastne človek si kúpil balík za nejaké skoro 200, mám pocit, akože krásny balík tých gadžetov všelijakých, ale teda hru si musel kúpiť samostatne. Aj niektoré edície už tak balia, aby si hráč mohol vybrať, ktorú platformu chce k tomu, aby mu tam na silu nenapchali inú. No inak som rád, že si spomenul, že konečne sa dostala tá hra alebo celá séria Red Dead vlastne na PCčko. Ja ako primárne PC hráč som sa veľmi potešil, aj keď teda najskôr som hral a recenzoval Red Dead Redemption 2 na PS4, alebo na PS4. Tam ma tá hra bavila, bola výborná, potom prišla teda tá PC verzia, ktorú som tiež hodnotil a porovnával. Paradoxne musím povedať, že tá konzolová verzia bola vydarenejšia, ale fakt je, že tá PC verzia ešte potrebovala nejaké vyladenia a tá myš a klávesnica myslím, že mnohých potešila. A hlavne, čo potešilo mnohých hráčov, bolo pridanie online zložky. Je to v podstate, dá sa povedať, plnohodnotná MMO zložka, ktorá je ale súčasťou primárnej hry so single playerom a naozaj aj tá online časť, aj tá príbehová časť sú veľkolepé a skutočne ja tiež ako veľký fanúšik westernu a divokého západu, tak sa v tej hre cítim naozaj ako doma a tie možnosti sú tam úžasné naozaj a myslím, že nielen pre fanúšikov westernu, ale aj pre hráčov, ktorí majú radi dobrodružné akčné hry, tak si tam nájdu to svoje. Myslím, že to teraz najrealistickejšia westernová hra, hej? To je. Áno, povedal by som, že áno, jednoznačne tie možnosti, aj ten široký záber a vidíme tam, že tá hra sa neorientuje len napríklad na nejaké jedno obdobie alebo nejaký výsek toho divokého západu. Vidíme tam napríklad aj rôzne lokality, kde vidíme ten progres a postupnú modernizáciu. Sú tam vlastne lokality, ktoré naozaj súvisia s tým starým západom, ale vidíme tam už aj tú modernizáciu, už vidíme tam aj Elektrické stĺpy. áno, presne tak, elektrické stĺpy a podobne, už tie nové technológie, ktoré sa tam začínajú predierať a vlastne tam už končí ten divoký západ a už je to tam taká tá nostalgia, že vidíme ten prerod a prechod z toho starého západu do toho nového sveta. No vlastne jeden zo symbolických koncov divokého západu je vlastne prepojenie železničnou traťou Ameriky zo západu na východ. Vlastne spojenie medzi akoby železničné spojenie medzi New Yorkom a Los Angeles, respektíve San Franciskom, je jeden vlastne z takých tých symbolických koncov divokého západu. Áno, tak veľmi úzko je to prepojené. Ale v Red Dead Redemption v podstate Indiáni už ani nie sú, hej? Nájdú sa tam aj Indiáni, nájdeš tam aj Indiánov, rozmýšľam, či sú tam nejakom Ale to už sú viac rezervácie, zastúpení. to už má ten vlastne. Áno, viac sme už v tých rezerváciách, sú tam nejaké kmene, áno, a že Že to už tam vlastne to už je zdecimované. v tom neskoršom období, ale ešte môžeme v súvislosti s týmto by som spomenul, keď sme tam dali ten svet otvorený online. Odpovedou na toto na Red Dead Redemption a myslím, že ešte trošku skôr vyšiel. Asi chceli predbehnúť Red Dead Redemption 2, lebo vedelo sa, že už ten online svet tam má byť, tá online zložka ale ešte nebola. Na to zareagovali iní vývojári, ktorí pripravili Wild West Online, ale ako sa ukázalo, tak nejak veľmi to neúspelo. Myslím, že sa to prerodilo do trochu inej hry a skrátka je to jedna z tých novších westernových hier, je to MMO, ale veľký úspech nezožala. Ono hlavne chceli to veľmi predbehnúť, ten Redemption, alebo chcú alternatívu na PC chceli, ale bol to scam celý, lebo tam bol Sergej Titov za tým a to väčšinou skončí zle.
Ono sa to premenovalo potom na New Frontier, teraz to ešte ako tak žije. Má to trošku lepšie hodnotenie ako Wild West Online, ale nič extra. No, majú tam peknú prírodu aj spracovanie, ale už tie mechaniky a to už je to také povrchné. Z týchto novších ja by som tak spomenul ešte hlavne, keď sa bavíme o Indiánoch. Mimochodom, keď si tak všimnete, tak väčšina tých hier z divokého západu alebo zo starého západu a tak ďalej sa naozaj točí väčšinou okolo tých kovbojov alebo sever proti juhu a podobné témy, ale málo kedy sú tam hrdinami Indiáni. Takých hier je naozaj pomenej. Jedna z tých novších, ktorá práve sa sústredí skôr na ten indiánsky život, je This Land is My Land. Je to hra, ktorá je momentálne v Early Access a práve tam ju prežívate z pohľadu Indiána, ktorý teda si hľadá to svoje miesto alebo sa snaží nejako prežiť v tom. Nejako sa zastaví, chce asi zastaviť ten postup bielých, neviem presne, aký tam je cieľ momentálne, ale je to stealth. Ale určite sa na to oplatí pozrieť, ak chcete niečo z indiánskeho pohľadu. Lebo zdá sa, že to bude dobré. Ale toto sú čisto akcie, ale keď... Áno, takže hovorili sme o akciách. Ja by som ešte len tak aspoň okrajovo spomenul. Tých akcií skutočne je väčšina, čo sa týka hier z divokého západu, tak prevládajú tie akcie samozrejme. Určite už sme tu aj spomínali sériu Call of Juarez, tá je naozaj výborná, mala nejaké slabšie stránky a tak ďalej, ale bola to kvalitná akčná séria a napríklad ten najnovší diel ponúkol zaujímavé súboje, alebo potom tam boli aj ďalšie hry, bol tam taký multiplayerový pokus Lead and Gold, Gangs of the Wild West, no a ešte nejaké ďalšie hry by sa našli, ale ako správne povedal Saver, tak máme tu aj nejaké stratégie a jednoznačne tou najznámejšou je séria Desperados a vlastne práve najnovší diel Desperados nás inšpiroval, aby sme dnes pripravili túto westernovú tému, ale celá séria začala už v roku 2001, alebo dá sa povedať už skôr, lebo ešte pred Desperados sme tu mali Commandos, ktorých séria Desperados vychádza. Hej, to bol taktický štýl čisto s niekoľkými bojovníkmi a konkrétne v Desperados sa to dá dobre využiť, lebo tam sú rôzne bojovníci. Tam myslím, že tam bol Indian, cowboy, aj nejaká tá tanečnica. Ono v tých dieloch myslím, že sa tie postavy menili. Nespomínam si presne, čo všetko v ktorom dieli bolo z tých starších, ale ako si spomenul, bol tam Indián a tak ďalej. Hlavný hrdina Cooper, ten zostal a máme ho aj v najnovšej časti a sú tam aj nejaké z tých pôvodných postav, ale vyskytli sa tam aj nové postavy, aby to bolo asi pestrejšie a zaujímavejšie. Takže tam napríklad Voodoo šamanka, myslím, že v predošlých častiach niečo také nebolo. Hej, nebolo tam. To zvolili teraz tvorcovia tak. Juraj, ty si tiež už spomínal, že je to jedna z tých tvojich pamätných hier, takže myslím, že aj ty budeš vedieť k tomu povedať viac. Práve že vôbec nie, práve kvôli tomu, že ja akože, naozaj, že ja som teda v tom vlastne akoby takom časovom z takej tej situácii, že ja vlastne nemám kedy hrať a Desperados si pamätám práve kvôli tomu, že to je hra, kde ma paradoxne akože to westernové prostredie sa mi tam akože páčilo, ale v podstate išlo o hrateľnosť. Akože viac sa mi páčila vlastne ten strategický motív toho plánovania a tak ďalej, lebo ja mám vlastne westerny spojené s priamočiarejšou akciou. Že vlastne ani nemám príliš chuť toto nové hrať, lebo určite to bude skvelé, ale ja mám vyslovene, že pocit, že keď hrám western, tak by to malo mať, buď bude to teda ten FPS model, alebo ten model takého toho open world, takého toho sandboxu, kde vlastne sa hrateľnosť sústredí na takúto akciu, ktorú akože vidíš ju priamo a je personalizovaná do nejakej postavy. Takže možno sa nechám zlákať, ale zatiaľ len akože pozerám si videá a tak, ale zatiaľ som, akože ešte som neprenikol, ešte necítim túžbu to hrať zatiaľ, tak. Tu je vlastne práve to, čo som hovoril, že veľa westernových hier sú práve akcie. Možno práve preto, že mnohí hráči zmýšľajú podobne ako tí, že im viac sedí tá priamočiara prestrelka a z vlastného pohľadu, prípade z pohľadu tretej osoby.
Vlado, ty napríklad čo uprednostňuješ, že akciu z Divokého západu alebo tí Desperados by ti mohli byť takí bližší? Ja som si tu potom ešte pripravil také vychytávky nejaké, ale keď sa rozprávame o týchto, tak ja som trošku aj na tie strategické hry, čiže skôr to Desperados by mi bolo, a priznám sa, že mňa obišlo, že ja som bol skôr Commandos, že som hrával, že to Desperados ma obišlo. Myslím, že je to čas napraviť a hlavne teraz, keď je tretí diel, určite odporúčam. Vieš čo, priznám sa, že teraz som sa skôr pustil do Red Dead Redemption, a takže asi nebude úplne, že často napraviť. Odignoruješ to. Ale škoda, že tam nie je taká väčšia stratégia z westernu. Viem, že začiatkom okolo roku 2000 bola Americano Peace Beyond. To bola veľmi podobná Age of Empires od tvorcov Settlers série. To sa im vtedy vydarilo, ale už sa s tým ďalej nepokračovalo. Presne tak, že trošku do toho zabrdli, ale nejako bližšie sa tomu nevenovali. A aj celkovo, ako presne ako hovoríte, tých stratégií z Divokého západu je pomenej, nejaké sa našli. Väčšinou to boli nejaké klony alebo klony Age of Empires alebo nejaké odbočky. Zaujímavé pre hráčov sú napríklad Total War módy Sever proti Juhu. Boli myslím pre Napoleona Total War a Empire Total War alebo Total War. Tam sa objavili, ale pravdepodobne boli aj pre ďalšie Total War série, teda hry. Ale napríklad aj samotná hra Age of Empires 3, keď už som ju spomenul, tá sa dočkala aspoň expanzie The War Chiefs, takže tá bola venovaná Indiánom. Tam ešte svoje uplatnenie našli tieto kovbojské hry vo virtuálnej realite. Tam je veľa, alebo dosť takých hier, ktoré čisto sú zamerané na pištolníkov a na duely. Alebo čisto na presné strieľanie, lebo to je taký štýl pre VR-ko vhodný. Je tam Gun and Stories alebo High Noon, to sú celkom kvalitné veci. Ešte z týchto pohybových bol tam na Kinecte ešte Gun Strider. Si úplne vymákol, lebo presne tento som chcel spomenúť, som úplne chcel naviazať na to VR, že si začal, že netreba zabudnúť, že presne tento The Gunstringer na Kinecte bol, a myslím si, že celkom taká srandička bola na Switchi, čo bola tie minihry, tie One to Switch, tak tam bol ten Quick Draw, Hej, tam bol čo taký kovbojský. hej, to je čo ste seba na seba pozerali a tam povedali, že shoot, alebo jak to bolo. A išli ste po sebe, čiže tiež také, že možno, že nevyslovene, že kovbojské, alebo neúplne, že top hry, ale myslím si, že jedno bolo party hra, tá One to Switch, a ten The Gunstringer, tak neviem, či to niekto pamätá, ale to bola taká bábkový western, kde ste Hej, vlastne strieľali. taká behačka, arkádovka. Je to škoda, že tam pri Kinecte nevyužili niečo s naozajstným strieľaním, ale po sťahaním pištole aspoň. Toto bolo Hej. také jednoduché, zábavné. Ale čo využili pri Kinecte ešte, a to bolo, keď sa nemýlim, bol, že Country Dance, tak neviem, či to vieme zaradiť do týchto Toho. videí. Country to s tým súvisí s westernom, takže myslím si, že pokojne to tam môžeme zaradiť. Takže tieto som si vychytal. A ešte, keď sa bavíme o westerne a o týchto veciach, tak ja sa priznám, že mal som také nejaké obdobie, nepoviem, či dobre, či zle, že ako by som to nazval. Klasická browserová hra The West, neviem, či niekto niečo také skúšal hrať, Áno, poznám. a kde ten roleplay toho pištolníka, a kde prechádzate mestami, vyzývate na duel, a vytvoril to InnoGames, a myslím si, že celkom fungujú až doteraz, a asi Hej, to teda nejaké publikum našlo. tieto štýly idú a tie potom prešli aj na mobily. Tam je toho tiež viac a keď sme pri mobiloch, tak tam je napríklad aj klón Red Deadu, tam je Six Guns alebo West Gun Fighter, to sú tiež také dve väčšie hry s otvoreným svetom, ale čisto pre mobily. Ja som rád, že si spomenul ten West. Tak mi napadlo, keď sme sa pripravovali na túto tému a rozmýšľal som, že bola tam ešte tá webová hra a nevedel som si spomenúť, ako sa volá, no ťažký názov West. Ale presne to hlavne kamarát môj hrával a veľmi dlho, takže áno, je to jedna z tých hier, čo tiež si získali svoju popularitu.
A správne ste spomenuli aj tú virtuálnu realitu napríklad. Takže Juraj, myslím, že keď máš rád skôr tie akčné westerny, tak v tej virtuálnej realite to naozaj odporúčam. Už aj keď je to nejaká jednoduchá hra, kde len tam strieľaš po ulici gangstrov, tak je to parádička v tej virtuálnej realite. Skúšal si niečo Práve také? že, práve že, akože to, akože celý ten, akože, ja som VR mal asi a vydržal som s tým asi 2 týždne, 2 mesiace, lebo nezvykol som si na to jednoducho, akože bolo to úžasné, ale akože buď sa dívať alebo hrať. Jednoducho nie som ten, akože vlastne obišla ma VR technológia, lebo som si na to nezvykol jednoducho, neviem, možno kvôli okuliárom alebo kvôli čomu, ale proste nezašlapalo to. Skôr ma napadlo taký ten kontext vlastne, že my sa vlastne hovoríme o westernových hrách, akože vyslovene westernových hrách, ktoré sú westernovo, akože také akože úplne akože jasné, ale je tu vlastne celá séria videohier, ktoré sú westernové, ale vlastne nie sú westernové, lebo ich tak neidentifikujeme, lebo tam nemáme také tie vonkajšie symboly divokého západu. Nemáme tam koňa, nemáme tam kovboja, nemáme tam vlastne taký ten ako jasný signál, ale bola hra, myslím, že na Wii vyšla, a možno aj na ako, teraz neviem, ale myslím, že PS2 to bola Wii, ale ospravedlňujem sa, ak som nepresný, ale bolo to podľa filmu. Ten film bol krásny, hral tam, tá hlavná úloha toho filmu bol Jašter, Rango. Áno, áno. Rango sa to volalo a to je vlastne, to je westernová hra. Len teda už je to posunuté inám, je to posunuté do toho sveta akoby zvierat, ale pracuje to s tým, akože s tým chronotopom aj s tou poetikou výtvarnou divokého západu a podobne vlastne westernová hra, keby som chcel byť taký, akože príliš taký rozšafný, tak predsa, keď sme spomínali, že nemáme hry o indiánoch, tak vlastne tak esenciálne je ten motív indiánskeho sveta, takého toho natívneho, je v Horizon Zero Dawn predsa. Hoci to je akoby post-apo science fiction, tak začínaš vlastne, aj tá slečna vyzerá ako indiánka. Je to síce taká iná indiánka, ale má to ten proste. Akože keď tam ten western chceš vidieť, tak ho tam vidíš. Áno, Saver, teraz mi napadlo, ty si hral jednu z týchto moderných akčných hier a práve hlavným hrdinom bol Indián, ale bolo to nejaké futuristické. Pomôž mi, čo to bolo? Zase. Ja aj už viem, Prey to bolo, hej. Prey. To bol už taký moderný Indián, tam ho uniesli mimozemšťania. Ale to mi napadlo v súvislosti s tým, že hovoríme, že trochu atypické tie hry, ale ktoré ale sú šmrcnuté westernom, ale nie je tam ten western až taký Explicitne viditeľný, prítomný, ale že presne, nejaký. presne, presne, Tak, tak, presne. tak. Ja by som teraz, keď si toto spomenul práve toho Renga, mne v súvislosti s tým napadla aj hra Blood Will Be Spilled, ktorá je známa hlavne preto, lebo je to slovenský western. A zaujímavosťou je, že tam sú tí kovboji, je tam westernové prostredie, až na to, že sú to hmyzí Hej, kovboji. hej, hej, Že... hej, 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 hej. Takže to je tiež také atypické a musím povedať, že je to veľmi zaujímavá hra, ktorej my sme síce dali trošku nižšie hodnotenie, ale to bolo skôr kvôli nejakým technickým a takýmto záležitostiam a myslím si, že teraz by to už malo byť vychytané. Ale mňa to veľmi bavilo a podarilo sa chalanom veľmi dobre zachytiť tú westernovú atmosféru. A tiež tam boli aj nejaké odkazy na tie kultové westerny a nejaké tie postavy. Čo sa ešte z týchto pixelových hier platí pozrieť z westernu je Westerado. Tam je otvorený svet a je veľmi pekne nakreslené. A sú tam tiež rôzne odkazy a zábavné je to. Je to ako špagety western v podstate. Štilizované. No ešte western napríklad z tých starších hier sa objavil aj v sérii Alone in the Dark 3. A to bolo v roku 1995, klasická hororovka a tam práve si tvorcovia vybrali to prostredie takého divokého západu alebo niečo v Myslím, tomto že teraz štýle. zase ospravedlním sa, ak budem nepresný, ale myslím, že jedna z úrovní Timesplitters 2 sa odohrávala v takom westernovom svete a to bola taká veľmi, akože to bola pamätná FPS-ka. Tú hru som mal veľmi rád a viem, že jeden z tých levelov bol, a teraz myslím, že, ale myslím, že to bolo v dvojke.
Tam sa vlastne troška tak akože tam proste bol Time Splitters 2, tam proste bol akože ten princíp cestovania v čase tam bol vlastne využitý podobne a to zase návrat do budúcnosti tie pasáže, keď vlastne sú akoby strojky, ktorá sa vlastne odohrala na divokom západe, tak to je tiež vlastne ako odkaz, ale to už asi nie sú ako vyslovene westernové hry, len sa využíva to westernové prostredie na ozvláštenie, ako taký ten atraktívny priestor. Dokonca Sly Raccoon, myslím, že má westernový level. Áno, myslím, že je dobré, že si to spomenul, lebo je pravda, že veľa hier, aj keď nie sú primárne westernové, ale na spestrenie často sa používajú tie úrovne, ktoré majú tú formu divokého západu. Aj v mnohých akčných hrách, multiplayerovkách nájdete nejaké westernové mapy, čo je typický divoký západ. Teraz si mi pripomenul, myslím, že aj jedna z týchto nových hororoviek, z tých hororových akcií, teraz mi nepríde na um. Z tých novších hororových akcií, tam to je ten asynchrónny multiplayer, kde jedna postava, jeden hráč je nejaký zabijak a ostatní hráči sa musia snažiť nejako prežiť. Jasné. A práve tam teraz viem, že v jednej z týchto hier pribudla taká westernová postava a westernové mestečko, len na názov si teraz naozaj nespomeniem. Jasné. Ešte, keď už hovoríme o týchto trošku menej typických westernoch, alebo takých len šmrcnutých westernom, alebo takých neúplne charakteristických, tak napríklad Oddworld Áno, jasné. Áno, jasné. poznáme ho síce vďaka Abe-ovi hlavne, ale je tu ten diel Stranger's Wrath. Áno, áno, No, áno, áno, áno. áno, táto Áno, časť. Takže ten je tiež vlastne takýmto spôsobom potom spätý s vlastne... westernom. V podstate ešte môžeme. Úplne klasická hra z Divokého západu je Oregon Trail. Tá bola už 1871, tam sa išlo krížom cez Ameriku v podstate v tých rokoch Divokého západu. Inak Tam sa išlo. toto je dobrý motív, lebo aj v rôznych tajkonoch pravdepodobne bude motív vlastne stavby železnice v prostredí Divokého západu. To by mohlo byť taký vďačný motív. Áno, áno, to ste dobre povedali, presne, oni sú také hry zaujímavé, že mi nenapadli, keď som si tak premietal, že tieto hry z Divokého západu, ale sú také, hral som pár tajkúnov, ktoré práve sú sústredené minimálne časť tej hry na Divoký západ, aj pomerne nedávno to bol nejaký tajkún, kde bol taký vývoj amerických železníc a presne to vlastne sa Railroad. sústredilo, môže byť aj, Railroad, nie? áno. Ten som aj hral. Tikon tam bol. Ten som aj Tak hral, Vlado, o tom nám ten je môžeš ti naozaj... trošku povedať. Ja mám rád tieto hry. Tak je to presne to, čo si povedal, že je to spojené s tým obdobím, keď sa ťahala tá železnica naprieč Amerikou. A myslím si, že celkom dobre je to tam zvládnuté. Je Aj na Xboxe sa tam aj je také to. pekné westernové mestečka stávali. Presne, a vyberáš si tam tie komodity, ktoré prenášaš. Taká tá klasická tajkonovka. A verím, ja som to paradoxne hral na Xboxe, takže to. Ešte mi napadlo, keď hovoríme o týchto vlakových hrách, tak mňa celkom bavilo, aj som to recenzoval, Bounty Train. Je to tiež taká vlaková hra, ale nie je to taká striktná simulácia. Tá hra sa sústredila, mala aj nejaký ten príbeh a tak ďalej, bola na Divokom západe alebo v tom období. Prechádzalo sa tam s vláčikom, tiež sa tam nejaké komodity prepravovali a tak ďalej. Ale bola robená skôr takým komiksovejším alebo takým štýlom. A keď ešte pre zaujímavosť, mali sme tu aj hry, ktoré boli také kreslené a čierno-biele, napríklad West of Looting alebo 12 is better than 6, to boli také kreslené westernové hry. Alebo mali sme tu jednu logickú hru dokonca s pušným prachom na Divokom západe, ktorý ste museli nasypať tak, aby ten oheň potom prechádzal a niekam sa dostal, niečo pohyadzoval do vzduchu, takže to len také perličky, že ten Divoký západ sa dostal aj do hier, ktoré nie sú len o gangstroch a banditoch, ale práve aj o tom, ako sa tam rozširovala železnica alebo nejakých týchto okrajových motívov.
Takže hovorili sme o hrách z rôznych období videohernej zábavy, od 8 bitov až prakticky po súčasnosť. Trošku sme sa vracali do minulosti, potom zase sme spomenuli novšie tituly, spomenuli sme rôzne žánry, aj hry, kde sa vyskytuje western okrajovo, ale má tam svoje zastúpenie. Z tých novších titulov by sme mohli spomenúť Wild West. Je to hra, ktorá teda by mala vyjsť, ešte nevieme presne kedy, ale vyzerá to nádejne. Bude to skôr hra, ktorá by mala byť stratégiou alebo simuláciou, prípadne RPG prvky nejaké tam budú. No a je to hra, ktorú majú na svedomí tvorcovia Dishonored a Prey. Takže to hovorí samé za seba. Ak by ste si to chceli nájsť niečo o tej hre, tak nájdete kartu na Steame a určite budeme zvedaví, ako to dopadne. No a samozrejme, bolo by veľkou chybou, keby sme pri našom výpočte videohier nespomenuli jednu veľkú značku a jednu veľkú hru. Assassin's Creed 3. Assassin's Creed je veľmi známa, veľmi populárna séria, ktorá sa teda dostala, alebo ktorá putuje po rôznych obdobiach a rôznych érach, rôznych končinách a neobišla ani divoký západ. No a tá trojka teda práve špeciálne prišla na americký kontinent a tam bol, myslím, že tam bol Connor ako hlavný Hej, hrdina. Connor. Saver, ty asi budeš vedieť o Hej, tom Connor, viac. on myslím, že bol miešanec a dostal sa k asasínom a už potom už sa bol zatiahnutý do toho boja proti Áno, tam Templárom. bola, tuším, ešte taká tá kolonizačná éra. Tam boli ešte tie staršie kolonizačné jednotky Angličania, Francúzi, ak sa nemýlim. Hej, ešte to nebol ten čistý divoký západ, ale Áno, že to bolo ešte len čas toho dobíjania divokého západu a vlastne keď ešte z Európy len prichádzali tie mocnosti. hej, boli tam tí indiáni hlavne v tejto oblasti. Mňa tam osobne trošku vyrušoval ten kostým Connorov, lebo predsa len na tom divokom západe skôr sa chodí v tom klobúku a so šatkou na tvári, ako v tej jeho typickej kapucni. Aj keď samozrejme boli tam aj iné kostýmy a tak ďalej, ale určite je to podľa mňa zaujímavý prídavok, ktorý si nájde miesto aj medzi tými westernovými hrami a zaujíma aj westernových fanúšikov. No, on bol Mohawk a jeho úlohou bolo bojovať proti Templárom, aby neobsadili kolónie a teda celú Ameriku. Keď sme to otvorili vlastne do americkej histórie pred Divoký západ, teda pred vojnu proti sebe, ale pred vojnu o nezávislosť, tak predsa fascinujúcou hrou z tohto postia, ale je to čistá obskurnosť, je Disneyho Pocahontas. To je vlastne my sme vlastne sme v krajine, ktorá bude o 150 rokov neskôr Divokým západom. Áno. Mne sa páči, že ste našli vlastne aj plno takýchto motívov, ktoré na prvý pohľad s tým westernom a divokým západom nesúvisia, ale majú k tomu blízko alebo k tomu smerujú. A práve aj Pocahontas, toto sa mi páči naozaj, že si vyťahol, a toto je veľká pravda, že presne to bolo o tom dobíjaní Ameriky. Mimochodom len tak okrajovo mi napadlo, nedávno som videl film o Pocahontas, ktorý sa snažil priblížiť, ako to reálne vtedy bolo. No a vôbec to nie je taká romantika, ako z toho urobili Američania, ale ono je to asi typické pre tých Američanov, že napríklad aj tých banditov z Divokého západu, tak z nich urobili hrdinov. To je napríklad ten Jesse James. Áno, bolo v ňom aj niečo také chrabré, povedzme, ale bol to, povedzme si rovno, bol to hrdlorez a zabijak. Ale Američania si ho zidealizovali a to je príklad napríklad aj tej Pocahontas, ktorá sama o sebe bola teda naozaj ako ušľachtilá, ale nebola to žiadna romantická láska so šťastným koncom. Neviem, či ste to videli ten film, alebo či ste o Neviem, ktorý nej myslíš, a mali nejaké informácie. môže to byť The New World, Terrence Malick? Áno, áno, mohol by to byť ono, áno. Lebo to je vlastne, to je krásne vidieť, ako sa vlastne, akože, lebo vlastne Pocahontas súvisí, alebo ten príbeh Pocahontas vlastne súvisí s takým idealizovaným
s takou spätnou idealizáciou americkej histórie vo vzťahu k osídľovaniu západu. Tam je vlastne ten deň vzdaky vzdania, tá, tá mytológia s moriakom a taký ten ako bratov pútnikov vítajú domorodci a pomáhajú im prežiť zimu a tak ďalej, tak tá história bola podstatne akože dramatickejšia a tvrdšia. A vlastne Terence Malick je akože geniálny režisér, ktorý toto zachytil v tom filme The New World, to film Nový svet sa volá, a je to vlastne akoby pokus o realistický prepis vlastne toho, čo sa stalo historickým mýtom. A toto je ako možno aj dobrý koniec k tomu divokému západu, lebo to je vlastne, a ten divoký západ ako téma vlastne preto pretrváva, lebo je to čosi, čo vlastne ostalo, je to vlastne súčasť americkej histórie, ktorá bola veľmi dramatická, ale s tým historickým odstupom sa vlastne stala romantickou, a je to krásny príklad toho, ako vlastne romantizujeme dejiny. Že vlastne postavy divokého západu, väčšina z nich boli legitímni zločinci, ale práve akože tým, že hľadá ako nový národ, hľadá svoje korene, tak si vlastne idealizuje Gaunerov, a tam je krásny akože prepojenie s Európou, lebo vlastne v európskej histórii je tiež minimálne vieme o troch zbojníkoch, o troch zločincoch, ktorí sa stali súčasťou akoby mytológie, a je to troška inak. Máme tu Robina Hooda, máme tu Williama Tella, máme tu Janošíka. Minimálne sú to, je to ten istý príklad, že vlastne kto si kto v tom dobovom kontexte je záporná postava, sa v tom mytologickom stane akoby dobrou postavou, takže sa relativizuje dobro a zlo, a to je vlastne čosi, čo je na westernoch vlastne veľmi pekné. A tu si ešte môžeme pripomenúť jednu vec, a to akurát seriál Westworld, ktorý to tiež teraz presne, zaujímavo presne, zhrnul. Presne. Tu je teraz hamba, ale na ten seriál sa chystám už dlho, ja ako fanúšik westernu, aj keď áno, sú tam tie sci-fi prvky, ale to mi neprekáža. Takže milí sektoráci, týmto vlastne sa blížime k záveru. Dnes sme si hovorili o westernoch, možno aj o hrách, ktoré s ním súvisia len okrajovo, ale ako ste si mohli všimnúť na základe našej diskusie, tak je skutočne veľa hier inšpirovaných divokým západom alebo históriou Ameriky, a premieta sa to v nich či už okrajovo a sú tam len nejaké menšie prvky, alebo sú to celé hry, ktoré sa tomuto žánru primárne venujú, a budeme radi, keď sa budú objavovať aj naďalej. Potenciál tam určite je, vidíme to najmä napríklad na tej sérii Red Dead Redemption, ktorá je veľmi populárna, alebo najnovšie na Desperados 3, ktorá ukázala, že stále je záujem o western, a či už je to akčná hra, alebo je to stratégia, western a divoký západ si svojich fanúšikov nájde, no a možno sa medzi nich zaradíte aj vy. Čaute. Do počutia.